Tak, konečne je to tu. Konečne mám tú česť povedať vám môj názor na Supermana. Na film, na ktorý som sa pôvodne ani netešil. Ale odkedy som vtedy pred asi pol rokom videl prvý teaser, zostal som absolútne ohromený. Ten materiál, čo som vtedy videl, bol taký iný, bol farebný. Superman mal psa, bola tam hromada vedľajších postav, lenže zároveň kvôli týmto všetkým veciam som sa vtedy o nového Supermana začal trochu báť. Hovoril som si, či to nie je predsa len trochu veľa zmien do filmu, čo má prakticky odštartovať nový DC filmový vesmír. A viete vy čo? Tých zmien tam bolo vlastne ešte oveľa viac. A absolútne mi to nevadilo. Viem, že nie každému sadne prístup Jamesa Gunna, pretože áno, stále si tam necháva ten svoj štýl farebného filmu s hromadou vtipných situácií, ale aj tak to mám proste rád. Mám rád Gunnov štýl už od prvých Strážcov galaxie. A viete vy čo? Všetky tie zmeny, čo vo filme sú, tam Gunn krásne zakomponoval tak, že dávajú zmysel. Takisto postavy, pretože tu máme samozrejme nášho Supermana, hraného Davidom Corenswetom, ktorý je proste skvelý. Supermana podľa mňa zahral skvelo, či už išlo o zachraňovanie nevinných ľudí, scény s Lois, súboje alebo dojemné scény so svojimi adoptívnymi rodičmi. Bol proste skvelý. Ďalej tu máme samozrejme Lexa Luthora hraného Nicholasom Holtom, ktorý bol za mňa spravený na jednotku. Musím povedať, že som sa najskôr bál, že po vzoru Marvelu dostaneme nejakého zloducha, ktorý vlastne není úplne zlý, len je nepochopený a vlastne to nemyslí úplne zle, proste chápete, ako to myslím. No a musím povedať, že som bol veľmi milo prekvapený, pretože takéhoto zloducha sme tu už veľmi dlho nemali, teda ak vôbec. Pretože s Lexom sa počas filmu proste súcitiť nedá, pretože je to sociopatický psychopat, ktorý ide cez mŕtvoje nevinných ľudí len preto, aby mohol zabiť Supermana. A páči sa mi, ako film postupne buduje to, ako zvrátený je, ako veľmi chce zabiť Supermana a čo všetko je schopný kvôli tomu obetovať. A vďaka tomu ho budete s každou jeho ďalšou scénou ešte viac a viac nenávidieť a budete dúfať, že mu dá Superman poriadne po hube. Máme tu Lois stvárnenú Rachel Brosnahan, ktorá, musím pravdu povedať, skvelo funguje v každej jednej scéne s Clarkom a aj sama za seba. No a potom tu máme Justice Gang, v ktorom máme Greena Lanterna hraného Nathanom Fillionom, ktorý je síce tak trochu kreten, ale pre scény s ním to funguje dobre. Máme tu Hawkgirl, ktorú si zahrala Isabela Merced, ktorá bohužiaľ nedostala toľko priestoru, ale myslím si, že do ďalších projektov bude fajn. No a potom tu máme ešte Mistera Terrifika, ktorého si zahral Eddie Gatteggi. Prepáčte za výslovnosť, ale musím povedať, že napriek tomu, že som jeho postavu predtým nepoznal a vôbec som nevedel, čo mám od neho čakať, bol som v celku milo prekvapený a scény s ním fungujú a má tu dokonca aj jednu veľmi peknú scénu natočenú na jeden záber. No a ešte musím spomenúť Supermanových rodičov, ktorí boli vo filme spravení naozaj dobre a scény s nimi sú až dojemné. Poďme si teraz povedať niečo o samotnom príbehu, ktorý nás hneď od začiatku vrhne do príbehu po hlave a dá nám práve na začiatok, ktorý mi nám povie niečo o superhrdinoch a Supermanovom pôsobení. A hneď na to sledujeme zničeného Supermana, ako dopadne na zem. A naprosto chápem a rozumiem, že tento štýl rozprávania neosloví každého, ale ak dokážete prežiť tento štýl, tento začiatok a máte radi Gunnové filmy, tak verím tomu, že si to užijete na maximum. Nechcem tu spoilerovo rozoberať príbeh nejako hlbšie, rád by som mal toto videjko bez väčších spoilerov, ale príbeh je naozaj obsiahly a je to ako sledovať sfilmovaných niekoľko komiksov naraz. Viem, že to taktiež nemusí vyhovať každému, ale ja som sa maximálne bavil, pretože v tomto filme bol podľa mňa Superman konečne napísaný, tak ako si ho podľa mňa predstavuje väčšina ľudí. Je to symbol nádeje. Zachraňuje všetko, čo sa zachrániť dá, dokonca aj zvieratka. A zároveň aj keď nie je človek, pôsobí oveľa viacej človekom ako niektorí ľudia. Plus je veľmi dobré, ako je vidieť ten kontrast medzi Lexom a Supermanom. Ako Superman síce nie je človek, ale je na rozdiel od Luthora oveľa viac ľudský a empatický. Chcel by som vás ešte presvedčiť, aby ste dali Supermanovi šancu, aj keď to možno nie je váš obľúbený superhrdina. Práve po tomto filme sa ním môže stať. Každopádne sme sa dostali až na záver tohoto videjka. Ak sa vám páčilo, môžete mi dať like, ak ešte nemáte, tak aj odber. A do komentárov mi môžete napísať váš názor na Supermana. To by bolo odo mňa všetko.
Tak sa zatiaľ majte a zatiaľ čau.